halleluja, spievaj halleluja, spievaj halleluja. Ráno zvíťazí, spievaj halleluja, spievaj halleluja, Spievaj halleluja, ráno zvíťazí. spievaj halleluja, spievaj halleluja, spievaj halleluja, ráno zvíťazí, spievaj halleluja, spievaj halleluja, spievaj halleluja, ráno zvíťazí, ráno zvíťazí. On je živý, živý. Veky je slávený. Církev, keď si možno hovoríš, čo my tu robíme teraz, čo tak
spievame, čo tak hrajeme, ja len chcem povedať jedno a je jednoznačne. My tu vyvyšujeme Ježiša Krista. A neviem ako ty, ale ja tu cítim prítomnosť Božiu. Ako náhle som vyšiel do tohto priestoru, hneď som pocítil, že Boh je tu s nami. Súhlasí so mnou. Amen, amen. Halleluja. Poď ešte raz, otvor si svoje srdcia a vyvyšuj s nami. Halleluja.
Ježiša. Amen. Možno niečo máš tam v tvojej mysli, v tvojom srdci. Predstav si, že Ježiš vedel každej chvíľky. A keď prišli za ním všetci, celý Izrael, a keď k nemu prišiel človek, ktorý s ním chodil, človek, ktorý videl, že nikdy zlé slovo z jeho úst nevyšlo, človek, ktorý bol s ním a videl každé zázraky. Prišiel k nemu Judáš a poboskal ho. A Ježiš hovorí, Božko, ma zrádzaš. Pozri sa, on bol odhodlaný ísť a zomrieť za teba. Dobre. Aj keď dostal takú silnú ranu od svojich tých, ktorých miluje. Pretože prišiel zomrieť kvôli ľuďom. Ale nebola to taká pokojná smrť. Jak niektorí ľudia zomierajú dnes, že si ľahňu a zomrú. Ale aj to chcel vkúsiť kvôli nám. A vedel, jaká je to bolesť. A vedel, čím všetko prejde. Postavil sa a keď sa pýtali, kto je Ježiš, on povedal, ja som. Neskryl sa, ale povedal, ja som ten, ktorého hľadáte. Neskryl sa, nebal sa, že čo si mu robia. Ale povedal, ja som, zober ma a rob so mnou, čo chceš. Vydal sa sám, neskryl sa, nepovedal, ty si zlý a vy ste zlí, ja sa nedám byť, ja sa nedám zabiť, ten povedal, nie, ja som. Zobrali ho a predvedli ho pred súd a začali ho tam súdiť neprávom. Neprávom ho začali súdiť. Ježiš nevydal slovka. Nemali dostatok obvinenia proti nemu, lebo nič zlé neurobil. Dnes sme ho prišli chváliť, poďakovať mu. Pretože on sám vidí svoj život. Vypočuj si túto pravdivú chválu.
konať veľké veci. Halleluja. Halleluja, Ježiš. Ježiš, sveté meno má, hoden chvály je. Sveté meno má, Ježiš, sveté meno má, hoden chvály je. Sveté meno má, Ježiš, sveté meno má, Práve teraz takto dívam počas tejto chvály. Modli sa a povedz Bohu toto všetko. Možno práve teraz dokážeš si pritiahnuť vierou to, čo si počas života ešte nepritiahol. Práve na tomto mieste teraz. Začni sa modliť počas tejto chvály. Počuť, toto meno je silné. Modli sa, rozprávaj sa. sveté meno má, Ježiš, sveté meno má, hoden chvály je. Sveté meno má, Ježiš, sveté meno má, hoden chvály je. Sveté meno má, Ježiš, sveté meno má, hoden chvály je. Sveté meno má, Ježiš, sveté meno má, hoden chvály je. Sveté meno má, Ježiš, sveté meno má, hoden chvály je. Sveté meno má, Ježiš, sveté meno má, hoden chvály je. Vítám vás ještě jednou. Jsem rád, že jsme tady v hojném počtu a chválíme Pána. Ty mě, kdo zná osobně, tak víte,
Slyšíte mě? Amen. Jo? Takže víte, jaký jsem byl, ten, kdo mě zná osobně. Jo? A už jsme tady asi 3. rokem, takže chodíme do tady toho sboru a můžu říct, že tento sbor a náš Pán pro nás udělal hodně věcí a hodně zázraků. Já jsem přišel s tím, že měli jsme problém v manželství. A já jsem přišel s tím rozdílem, že jsem chtěl, aby se moje žena změnila. Ne já, ale ona. Víte, ale Bůh má se mnou jiný plán. Já jsem se změnil. Ne Bůh, ne moje žena, ale já. A já chci říct jednu věc, že já jsem se smál tady tomu sboru, kazatelům, a já nevím, že říkal jsem jim halelujáci a vysmíval jsem se jim. Protože jsem nevěděl, jaká je pravda. Měl jsem zaslepený oči a já můžu říkat panu pastorovi, že mi ukázal na otevřený oči pravdou, protože si to vezmete, lidi, kteří žijou ve světě, neznají, jsou zaslepení, žijou světem. Ale já chci říct jednu věc, že tento sbor mi pomohl v mém životě. A to, že mi ukázal pravdu. Změnil mě. Byl jsem výbušný člověk. Byl jsem agresivní. Spousta lidí mě znají, že mně to bylo jedno, kdo to byl, ale prostě já jsem šel. Ale já chci říct to, že trpěla i moje rodina tím. Moje žena, moje děti trpěly, protože jsem dělal zle, hádal jsem se, rozbil jsem barák a prostě dělal jsem zle. Ale postupem času, prostě jak jsme tady navštívili tento sbor, je pravda, že jsem tady vydržel 15 minut poprvé. Víc jsem tady nevydržel, protože nevím proč, ale prostě jsem tady nemohl vydržet. Tak jsme odešli. Šel jsem po druhý, už jsem tady vydržel půl hodiny. Vrátil jsem se po třetí a už jsem vydržel celou kázi. Ale už se nemohl vydržet, ta káze skončí, co nám tady pastor mluvil. A tak postupem času jsme vlastně chodili. A začal jsem vidět ty změny na sobě. Ne, můžu říct na ženě, ale na sobě. Protože jsem přestal být agresivní, jo. Přestal jsem mluvit arrogantně, hlavně jsem prostě každý dokázal osočovat. Jakýkoliv to byl člověk, tak jsem si na něho prostě dělal svůj názor, jako kdybych já byl král. Jo, a že vlastně já chci říct jednu věc, že tento sbor mě změnil. A změnilo mě Boží slovo hlavně. To je důležité, aby jsme přijímali to, co říká Pán. A já děkuji Pánu Bohu za naši církev, za našeho pastora, za bratry a sestry. Víte, mám 4 bratry. Pokrevní, ale mám i 4 bratry v Kristu. Roman, Míša, David. A Bango a vlastně tam i Peťa. Vlastně. A můj bratr je vlastně i pastor, že jo? Takže to se asi přepočetl. Takže toho je nás víc vlastně. No? A já jim děkuju za ně, protože víte, my potřebujeme rodinu v Kristu. No, jednoho druhého se opřít, protože jak není opora, je to špatný. Každý víme, jaký život je těžký, ale s Bohem to jde. A hlavně potřebujeme na to bratry jak sestry. Jeden druhýho podržet, když je problém, a jeden za druhým stát. Tak já říkám jednu věc. Míšovi, Davidovi, Ondrovi, Peťovi, jsem tady pro vás. Když cokoliv bude potřeba, stojím za váma, jak i to i vlastně za Bangu. Bůh vás vede církev. Jo, ještě mám jednu zprávu. Víte, já bych chtěl se ženou, můžeš říct sem, prosím tě? Takže tímhletím, tady před svědkama, chtěl bych požádat svoji ženu o ruku. Haleluja. Oh yeah. Je to veľká výzva teraz pre každého. Je to veľká výzva pre tých, ktorí si tu neurobili. Je to veľmi dôležité. Máte niekto nejaké takéto svedectvo?
keď Ježiša ukrižovali, tak ja som zabudla na to, že sú nejaké sviatky. Tak som išla spať a o polnoci sa mi zjavil Ježiš. Ale ako v mojom otcovi. Tak ako my milujeme svojho otca, tak máme milovať aj Ježiša. A povedal mi takto: odpuste mi. Prosím vás, odpuste mi. A ja hovorím: prečo ti mám odpustiť? Lebo ja som povedal, keď som bol na kríži: Otec, odpust im, lebo nevedia, čo činia. A hovorím: áno, ja vo sne som hovorila: odpúšťame, lebo ťa milujeme. A on hovorí: blahoslavený je ten, ktorý, aj keď nevideli, blahoslavený. Amen. Sláva Pánovi. Naozaj Ježiš sa ti zjaví stále v tvojom živote. Ty máš byť ten zjavný, ktorý hovorí Ježiš. Vy ste ľudia, na ktorých má byť zjavný Ježiš. A ja ďakujem Bohu za odpustenie, ktoré nám odpustil sám. My sme tak hriešni, že dnes robíme vec takúto, ktorú by nás proste niektorí ľudia vysmiali. Možno niektorí na vás pozerajú ako na hriešných ľudí, ale my vieme, kto za nás zaplatil, za to všetko, čo my sme nezvládli nikdy v živote. A to jedine zvládol Ježiš Kristus. Dnes si pripomíname aj Pánovou večeru a ja som rád, že spoločne môžeme si pripomenúť Ježiša Krista. Má ešte niekto nejaké svedectvo? Chcel by niečo povedať? Sú tu mladí chlapci, ktorí vám prednosť. Dobre? Amen. Aleluja, dajme. Bless everyone. Považená církev, I want to talk about my testimony. chcel by som vám povedať moje svedectvo. It's a bit of a smaller one. Je to menší svedectvo. I'm going to talk about how I joined church and how I almost fell down. Chcem hovoriť, ako som išiel do zboru a skoro aj spadol. Back in 2023 around September. Misho, can you talk a bit slowly, please? Back in 2023 around September. V roku 2023, približne september, I knew who God was. I was a Christian from the start. ja vedel som, že kto je Boh, lebo som kresťan už akože od mala. But it wasn't like I was now. Ale nebol som tak úplne verný. The only thing I knew about Jesus is that he died on the cross, and I didn't even know why he died on the cross. Iba to som vedel, že Ježiš zomrel za nás na kríži. But all I knew is that I love God and he died on the cross for me. Ale jedno viem, že on za mňa zomrel a on ma miluje. But one day I came to church. Ale jednoho dňa som prišiel do zboru. I didn't even dress up nice. I came in a tracksuit. Ja som sa ani neoblečil dobre. Mal som iba teplakovku. I didn't even know where I was going. Ale nevedel som, že kde idem.
I sat down and then David, Helenka and the kids started singing. Sadol som si a David, Helenka a mládež začali spievať. And that's the first time I felt the presence of God. A to bolo poprvýkrát, keď som pocítil prítomnosť Božiu. From that day on, I knew I was going to be coming to church every day. A od toho dňa už som vedel, že budem chodiť do zboru každý deň. Then the third day, I came to church and I accepted God. A potom som prijal Ježiša Krista. And I remember Pastor asked me if I wanted to play drums. A potom pamätám si, keď pastor sa mi opýtal, či chcem hrať na bici. I said yes, and he asked me to text Nikki if he wanted to join as well. A ja som mu odpovedal na to, áno, chcem hrať, ale napíš aj Nikolasovi. I started to know God through church and Bible studies. Tak približoval som sa viacej k Bohu tým, že som chodil na vyučobné triedy a do zboru som chodil. But there's one thing nobody knows. Ale je tu jedna vec, ktorá nikto nevie. On December 2023, I started falling down. V septembru 2023 som padal. I didn't want to play anymore and I didn't want to go to church. Už som nemal chuť ani hrať, ani chodiť do zboru. And it was because I was playing on drums and I messed up every time I played a song. A to bolo len skrze toho, že keď som hral na bici, tak furt som to vyšiel von z tempa. It felt embarrassing to me. A to bolo dosť také nedobre pre mňa. I thought people didn't even want me in the church anymore. I thought people didn't want me. A už som si až tak myslel, že ľudia už ma nechcejú do zboru. And now I realize that the devil was putting thoughts into my head. A potom som si uvedomil, že to bol plán diablov. Then in February, A potom u februári we went to Khatan. išli sme na chatu. We were having so much fun, and then I realized that God gave me something that I can't forget. Mali sme tam dosť dobrý a príjemný čas, ale potom mi Boh niečo dal, povedal, ukázal, čo doteraz nemôžem zabudnúť. That He gave me a family. Že mi dal rodinu vás. And then I realized that I don't want to leave this family. A potom som si uvedomil, že už nikdy nechcem opustiť toto rodinu. And I want to thank God. Amen. Slava Ježiš. God bless you. Považená cirkev. Who is feeling the presence of God in this Kto room? cíti prítomnosť Boží teraz? Halleluja. It's so beautiful Je to veľmi dobré, to even think about how we're all in one church. keď si iba pomyslíš, že ako sme tu v jednote. I see we are growing new people. Ja vidím, že máme tu nové tváre aj. Before I start, Ale predtým, jak začnem, I want to say chcel by som povedať, that I have been praying for more people že som sa modlil za viacej ľudí. Halleluja. to come to the church, Aby prišli do zboru, not for my own good, nie iba pre moje dobro, but for theirs. ale pre ich dobro. And I believe that this church A ja verím, že tento zbor will be the way God wants it to be. bude tak, ako to Boh chce. Amen. I want to talk about Chcel by som hovoriť o tom, when I left the church a few months ago. keď som opustil tento zbor pár mesiacov dozadu. When I left, I didn't think anything of it. Keď som opustil, nerozmýšľal som nijak. I was like, oh, I'll just leave and go to another church. Myslel som si, že len opustím tento zbor a pôjdem do iného zboru. So I went to another church. Tak som pošiel do iného zboru. But I always had a feeling, Ale furt niečo som mal tunuka. as if I missed this church. Ako keby mi niečo chýbalo z tej cirkvi. But I always ignored it. Ale ignoroval som to. After a week, Po týždne, when I left this church, keď som nechal tento zbor, I remember that I went to sleep. pamätám si, keď som išiel spať And I had a dream a mal som sen. about me being in this church worshiping. Ohľadne mne, ako som chválil a vyvyšoval Pána.
I woke up and didn't think anything of it. I woke up and didn't think anything of it. Som sa zobudil And I didn't think anything of it. a už som nerozmýšľal na nič dobré. The next day, A na druhý deň, when I went to sleep again, keď som išiel spať, I had a dream again about this church. zase som mal sen ohľadne tohto zboru. So I sat down on my bed, Takže som si sadol na moju posteľ and when I was reading the Bible, a keď som čítal Božie slovo, that's when God spoke to me. Boh ku mňa prehovoril And He said, a povedal: my child, môj synu, go back to that church, choď naspäť do tohto zboru and the pastor you want to be, a ten pastor, ktorý ty chceš byť, you will be in the future. budeš v budúcnosti. So I didn't hesitate and I went. Tak som sa ani s tým nejak nehral, hneď som poslúchol, hneď som prišiel. I texted pastor Napísal som pastorovi and I told him I want to start worshiping in this a church. povedal som mu, ja chcem začať chváliť tu, v tomto zboru. After a few weeks, Potom po páru týždne I started preaching som začal hovoriť Božie slovo. and I see how God is using me in this church. A už začínam vidieť, ako Boh si ma používa v tomto zboru. I can see that God wants to work with me. Ja vidím, že Boh má so mnou práce veľa. I can see that God wants to keep lifting me. Ja vidím, že Boh ma chce furt vyzdvihovať. I can see that God is working Ja vidím, že Boh pracuje. and I can't just see those things, A ja nie, že len vidím, but I believe that those things will happen. ale ja verím, že to príde raz. I just want to say Chcel by som ešte povedať, that I'm 15 years old. chcel by som povedať, že mám 15 rokov, And if you look at other 15-year-olds, ale keď sa pozrieš na iných 15 ročných, they think they have a close relationship with God. oni si myslia, že majú blízky vzťah s Pánom. Even if they smoke or do whatever type of drugs. Aj keď robia niečo zlé, hociaké veci, But they would rather do them things than sit in here with us. radšej by robili tam tie iné veci, ako keby mali prísť tu s nami. They would rather be doing worldly things. Oni by radšej robili svetské veci. You know, back then I didn't go to church for long. Vieš, predtým ešte do zboru som nechodil, But I will never forget the day my friend texted me asking if I want to worship in the church. ale nikdy nezabudnem na ten deň, keď ku mne prišla správa, že či chcem prísť chváliť Pána Ježiša Krista. If I'm being honest, that question my friend asked me made my day blessed. A keď mám byť úprimný, ten kamarát, ako mi to napísal, tak vyvihol ma na to. It just felt better than someone asking me if I'm going outside today. To úplne iný pocit, ako keby mi kamarát napísal, poď so mnou von. It felt like I'm going home. To bolo, ako keby som išiel domov. And I believe that others should feel like that as well. A ja verím, že aj iní, ostatní by mali tak isto veriť. They can tell you, I don't need church, I believe in God. Oni môžu ti povedať, ja nemusím chodiť, ja verím v Boha. But as they say that, Ale jak to hovoria, then they go to the way opposite what God wants. no a pôjdu urobiť aj iné veci. I was listening to a pastor preach and it was about a man smoking in front of a pastor. Som počúval pastora, ako káže, alebo kázal o tým, ako ten človek fajčil cigaretu pred pastorom. The man said, A ten chlap povedal, Pastor, I believe everything you're saying. ja verím všetkomu, čo ty hovoríš, I can't stop smoking. ale nemôžem prestať fajčiť. And the pastor said, A pastor povedal, you can't stop smoking. ty môžeš prestať, But you need to give your life to God. ale musíš dať svoj život Ježišovi. And the man said, what? What do you mean? A tento chlap povedal, jak to myslíš? And the pastor said, A ten pastor povedal, if you can clean yourself without God,
If you can clean yourself without God, keď sa môžeš očistiť bez Boha, then you don't need God. tak potom nepotrebuješ Boha. Halelujá. How can you take your sins and just throw them away? Jak môžeš zobrať svoje hriechy a len ich odhodiť preč? You need to ask God to forgive you for them sins. Ty musíš prísť ku Bohu prvý. It reminds me of a receipt. To mi pripomína taký bločok, keď si ideš niečo kúpiť, no a ti dajú bločok. When you want your money back, Keď chceš naspäť tvoje peniaze, you need to give your receipt. You need to give the shopkeeper the receipt. keď chceš naspäť tie peniaze, musíš im dať bločok, čo si kúpil. And that's when you get your money back. A vtedy dostaneš svoje peniaze naspäť. But with God, Ale s Bohom, you give him your prayer ty mu dáš svoju modlitbu. of asking him to forgive you. S tým, že sa ho opýtaš, nech ťa vedie on. Your sins Tvoje hriechy will be forgiven. budú odpustené. Now I'm not saying you go sin and then God will forgive you no matter what. Ja nehovorím teraz, že choď hreš a Boh ti odpustí, to nezáleží čo. Don't take it like that. Neber si to tak. We need to try our best no matter what Musíme sa podobať najviacej Bohu, to stay away from sin. aby sme boli preč od hriechu. I thank God for standing here because without God I wouldn't have waken up today. Ďakujem Bohu, že môžem tu stať dneska, lebo bez Boha by som tu nestal. He's the one that gives us strength every day. On nám dáva silu každý deň. And we should all thank him for everything he does for us. A ďakujem Bohu za všetko, čo pre nás robí. And that peace you have in yourselves, A ten pokoj, ktorý máš teraz v sebe, may you go home with. pôjde s tebou domov. And destroy any darkness that was planning something on you. A to zruší každú jednu temnotu, ktorá bola pripravená na teba. God bless you. Bola žena teba. Halelúja, naozaj mládež tu robí niečo, čo dospelí nedokážu. A ja som rád za to, že si ich Boh používa. Viete, zachytil som jedno slovo, ktoré povedal teraz. A dostaneš bločok, ty ho vrátiš. Môžu ti vrátiť peniaze. Bez toho resimu nedostaneš peniaze späť. Ja len to chcem jedným slovom doplniť, nie že opraviť niečo, lebo to je super, čo povedal, to je nádherné. Ja som plakal, ja hovorím, Mišo, jak to hovoria brat, to je niečo požehnané. Možno dospelých sa nedokázalo vybudovať, ale mladí vás vybudujú. Títo mladí vás vybudujú, pretože títo mladí chodia stále na skúšky, chodia stále na to, čo majú, chodia, dodržiavajú si a raz. A už dlho. A koľkokrát, keď počuli, že niečo sa deje, boli z toho smutní. Teraz majú biblickú školu, kde vlastne ich vyučuje brat z Londýna. A som veľmi vďačný za to, lebo je to veľmi požehnaný brat. Anglicky veľmi neviem dobre a to je taký problém, že oni rozumia len anglicky. Tak som rád za takýchto učiteľov, ktorí budujú v tomto. Chcem to povedať niečo, že ty máš tú stvrzenku, prídeš do obchodu a oni ti vrátia peniaze, keď chceš zrušiť ten tovar. Ale duchovne, jak to vlastne je, dobre, je to dôležité, taký dobrý obraz. Ty tú stvrzenku, jak povedal Nikolos, ja to poviem presne, tak ako. Ty prídeš, modlíš sa k Bohu. Skrze tú stvrzenku, duchovne. A teraz, jak ideš do obchodu, dávaš a oni ti vracajú. A teraz ty dávaš modlitbu a Boh ti niečo dáva z vrchu. Chápeš? Bez toho by to neišlo. Počúvajte, jedna vec je veľmi dôležitá. Predstavte si, že prídete do izby. Do izby, kde je veľký chaos. Veľký chaos. Jak by ste sa sústredili, aby ste sa mohli modliť?
vám sa zle tam, zle. Nejde to. Musíte urobiť poriadok. A tedy v kľude môžete sa modliť. Predstav si, tu je tvoje srdce. A v tom srdci je veľký chaos. Problémy, všetko možné. Čo si musel urobiť, aby to bolo čisté? Predstav si, Ježiš tam vošiel. Myslíš, že on je v tom pokoji a je mu dobre? Keď tebe vo svojom pokoji nie je dobre, keď je tam bordel. OK? On nechce, aby ty si upratoval to. On príde, on je vnútri, on to prečistí a tedy je to v poriadku. Niekedy sa dejú takéto veci. Ja by som poprosil Dania, tu sa postav, bratu, tu sa postav dopredu. Tu sa postav dopredu. Otoč sa tam, tak, stoj. Dobre, tam sa pozrie. Tam stoj a nechal si. Je to problém. David, ešte trošku ďalej, to tam. A nech sa pozera tam na tú stranu. Tak, dobre. Zober jednu stoličku. Toto som raz ukazoval, niečo veľmi dôležité. Tak, zober ju, otoč ju. Ešte, tak, daj k nemu a nech ju chytí. Nech ju chytí na chrbát, hore, vyššie, zvihni ju vyššie. Tak, a takto ideš. Takto, tak, môžeš aj tak. Zvládneš to? OK? Dobre. Pust. Dali tu sa láme. Dobre. Tak to niekedy sa deje v našom živote, keď nemáme dostatok slov. Keď nie sme s Pánom, nedokážeme proste dať zo seba ťažkosti dole. Viete, čo robíme? Nie, že by sme to zhadzovali, ale pridávame to. Príde to. Zvládneš to? Hej. Ruce príč. Tam máš daj ruce. Dobre. Tak ja tu podržím. Nie. No. Iker. Dobre. Dobre, tak ti daj dopredu, daj to dopredu. Si to spredu, tak. Nie, spredu, nech to. Jaj. Predu. Otoč. Jo, takhle to chytí. Takhle. A zo spodu. Ale potom, dobre. Drž. Tak sa otoč a pozri sa na všetkých. Dobre, tak ešte jednu. Ja. Aj dole. Odpojte. Nie, nechaj. Dolož. Dobre. Sadni sa. Dobre. Dobre, Dani. Pust. Dobre, pozeraj sa na nich, Dani. Super. Pozrite sa, toto je veľmi dôležité. Takto človek naberá. A pozri sa na neho a stále. Jo, všimnite, toto sú naše tváre. Ťažké to je, ale akože nič. Daj mu ešte. On to zvládne. Kája. Daj mi, pozeraj sa na nich. Všimaj sa. Takto človek prichádza a toto je ten problém. Ťažkosťa mám. Čo musíme urobiť? Lebo niekedy toto nás môže až tak zavaliť, že padneme. Ešte chvíľu vydrží, ale potom už nie. A potom padne ten človek. Pomôžte mi to.
Dani, stoj ešte. Je ti lepšie teraz? Ľahko. O to ide. My potrebujeme chodiť ľahko a nie nechať sa zaťažovať. Počas toho, jak my fungujeme, tak naberáme také ťažkosti na seba. A potom nedokážeme fungovať, nedokážeme čítať. Otvoríme Bibliu, nič nám to nie je známe. Nič tam nevidíme, čo by nám pomáhalo. Sú tam príbehy, čo to robil, jak to bolo. Rozumieš? Potom to tak vidíš. Nevidíš to, že vlastne je tam niečo, čo potrebuješ. Môžeš sa pozerať, koľko chceš do tej Biblie. Môžeš to otvárať na silu, nič. Je ti to cudzie, pretože si zaťažený a to tá ťažkosť ťa zavaluje stále myslieť na to ťažké. Už vás bolel zub niekedy. A dokáže sa sústrediť na niečo iné, keď ťa boli zub? Nie, lebo to ti stále pripomína tá bolesť. Aj tak to je s tým, keď si zaťažený. Tak to je, keď si zaťažený. Ja som to dávno hovoril. Musíš to zo seba položiť dole. A jak sa to dá? Jak sa to dá? Pozri sa. Keby som to chcel zhodiť, nejde to. Nejde to. Sám to nezhodíš dole. Musíš robiť jednu vec. Musíš robiť to, čo hovorí Ježiš. Duchovne prídeš za ním, začneš chváliť, začneš ucnievať, začneš vyvyšovať a pomaly sa tam uvoľňuješ a uľahuje sa ti to. A potom začneš hovoriť: Pane môj, pomôž mi s týmto, nezvládam toto, nemôžem prejsť cez to. Pane môj, ja už nemôžem, ja už toto nezvládam. Zober to ty, lebo ty hovoríš, že ty každú ťažkosť zo mňa zober a tedy to z teba páda. Ale pokiaľ ty sa z toho nedostaneš tam presne, jak má byť, tak doma ty ani trošku si nespomenieš na toto. Pretože ľudia, keď prechádzajú ťažkosti, tak nevedia prísť a urobiť pokanie. Lebo tedy im diabol nedá na to ani spomenúť. Len prikláda horšie a horšie a horšie. Pozri sa. Duch, duša a telo. Telo a duch, hovorí Pavel, že idú proti sebe. Prečo? Telo chce niečo iné. Ale duch hovorí nie. Pozri, kde je duša? Duša je medzi tým a diabol, počúvaj teraz, diabol nebude hovoriť k duchovi, lebo duch je spojený s Duchom Svätým. On sa bojí tam pristúpiť. Rozumieš? Tak príde k telu a pripomenie ti do mysli. Pripomenie ti niečo, čo si robil dávno telesne. A vieš čo? Hovorí k tvojej duše. A duša potom, lebo skrze dušu ty rozhoduješ. Tam je to svedomie. Tam je to svedomie, ktoré ty potom púšťaš. Tu príde a potom ide tu a potom ty to púšťaš. Diabol je taký klamal, že chce hovoriť do tvojej mysli. K duchu sa on nemôže ani priblížiť. Takže to, napríklad keď nemôžeš prekonať telesné veci, to znamená, že si slabý na duchu. Že si slabý na duchu a preto premáha ťa telo. Ale ak budeš silný na duchu, tak telesné veci dokážeš prekonať.
Ale jak si slabý na duchu, tak tvoje telo s tebou robí, čo chce. Podľa žiadosti, aké on len chce. A ty ho nezvládáš udržať. Ty proste budeš vedený podľa toho, čo telo žiada. Niekedy, niekedy si myslíme, že je to dobré, keď to prichádza z nás, nie? Keď to je vnútri v tvojej hlave a vychádza to stáde to, tak to povie, že je to zle. Málo kto. No ale prichádzajú aj myšlienky na smielstvo. Ale to prichádza stáde. To, čo pozeráš, to, čo vidíš, to sa ti začína diať. To začínaš aj povolovať vo svojom živote. Takže začneš myslieť, diabol ti podá ponuku. Prichádza to do tela, cez srdce a potom začneš to vykonávať. Takže to, čo ty robíš, to, čo ty púšťaš, myslíš si, že to je dobre, pretože to vychádza z teba. Preto, tak jak tu mladí chlapci hovorili, je najdôležitejšie, aby sme, prečo chcem čítať Bibliu? Je dôležité, aby sme boli v slove. Pretože potom nedovoľujeme, aby nám prichádzali do mysle veci, ktoré potom nám ubližia. Rozhodneme sa sami. Viete, čo je najsilnejšie v človekovi? Vieš, čo je v tebe najsilnejšie? Ani Boh nad tým nemá moc. Viete o tom? Že človek v sebe má niečo, čo je mocnejšie, že ani Boh nad tým nemá moc. Zajímavé slovo, že? Zajímavé slovo, ne? A vieš, čo je mocnejšie? Tvoja vôľa. Pretože vôľu Boh nemôže ovplyvniť. Ľudia majú vôľu, ktorá je vaša a je len najmocnejšia. Nikto ju nemôže ovplyvniť, len ty sám. A diabol to vie. A začne ti hovoriť, toto dobre je, tamto je dobré. Rozumieš, len aby si mal túžbu po tým. A jak budeš mať túžbu, tak potom tvoju vôľu nikto nezastaví. Toto je diabol, rozumieš? Chápeš tomu? Takže on vie, že tvoju vôľu nikto neovplyvní. Tak prv ti dá myšlenku, potom v tebe vyvolá túžbu a potom je to tvoja vôľa. Rozumieš tomu? Ale ty sa sám rozhodneš. Nikto ťa k tomu nemôže donútiť. Toto je dôležité. To je najmocnejšie, čo človek má sebe. Nikto nemôže ovplyvniť tvoju vôľu. Tvoje rozhodnutie. Ale Boh vie. Vidíte, keď Boh múdry. On nám toto dal. On to do nás vložil. Pretože vie, že ak budeme čítať Bibliu, budeme túžiť potom, čo tam píše. A potom naša vôľa bude to, že budeme chcieť to, čo je v písme napísané. A už, keď my budeme mať túžbu po tomto, tam našu vôľu nikto nezmení. Taký je Boh múdry. Vie, že tu nikto nemôže zasiahnuť. Tvoja vôľa je len tvoja. A Boh do teba toto vložil. Ak sa rozhodneš dnes otvoriť Bibliu a začneš to čítať, začne sa ti to páčiť, začneš potom to túžiť, potom kto ti môže toto vybrať? Nikto. Toto je tá moc, ktorá je v tebe. Budeš túžiť po niečom, čo je lepšie. Túžiť po niečom, čo je dobré. Nie to, čo ty chceš, ale to, čo ti pomáha. To je rozdiel. Väčšinou chceme nejaké veci, ale nepomáhajú nám. Ale my máme chcieť to, čo nám pomáha, nie to, po čom my len chceme, len aby to bolo tak, jak my to chceme. Ale máme vedieť, že sú veci, ktoré nám pomáhajú.
potom máme túžiť. Máme túžiť po zdravie, máme túžiť po dobrom živote, máme túžiť po láske, máme túžiť po uzdravení. To, čo všetko tu píše, po tomto máme túžiť po pokoji. Toto má byť tvoja túžba. Túžba, ktorú nikto nemôže ovplyvniť, iba ty sám. Teraz sme tu mali niečo krásne. Jan požiadal o ruku svoju ženu. Záležalo na ňu, či ona povie áno. Je to jej vôľa. Nemohol, žije s ňou dlho, ale nemohol ju ovplyvniť. Preto je veľmi dôležité rozoznať manipulácie. Aby si nebol zmanipulovaný k tomu len, k čomu niekto nechce. Aby si mohol sa sám rozhodnúť k niečomu, čo ti pomôže. Ja som veľmi rád za mládež, pretože mladí sú tak múdri a deti neoklameš. Deti neoklameš. Keď raz im bude zle, bude im zle. Nezmeníš to. Máme 5 detí a takisto len tak niečo nezmeníme. To, čo chcú, aj tak si robia. Takže v našom živote je dôležité sa rozhodnúť správne. Ak bude naše hlavy v pornu, ak bude naše hlavy v nejakých kasínoch, ak budú naše hlavy myšlenky v nejakom svete, telesnom živote, tak je to problém. Potom budeš chcieť veci, ktoré sa ti nebudú páčiť. Tvoja vôľa sa rozhodne tak, jak ti nepomôže. Ale keď budeš v slove, tak tvoj život sa zmení a tvoja vôľa sa bude rozhodovať dobre. Sláva Pánovi, poďme ešte dajme chválu a pôjdeme na Pánovu večeru spoločne. Dobre? Halleluja, sláva Ježišovi. Ďakujeme ti, Pane môj. Halleluja. Sláva ti, Ježiš. Jestli mě chceš vzít a za mnou chceš zabít. Je to možné? Halleluja, Hamaru Raja, Maru Deusa. Pane môj, dnes sme tu, Pane, a ďakujeme ti, Pane, že si nám dal, Pane, niečo, Pane, čo môžeme len, Pane, my, Pane môj, sami sa rozhodovať, Pane. Dal si nám pevnú vôľu, Pane, a dal si nám, Pane môj, slovo. A každý, kto bude ísť podľa tvojho slova, Pane, bude vyťaziť a bude, Pane môj, naozaj prechádzať tým najkrajším v živote, Pane. Tým najkrajším a najlepším, čo potrebujeme do života. Ty si náš Ježiš, Pane, a my ti ďakujeme. Halleluja. Sláva, sláva tebe, jedine našemu Pánovi. Halleluja. Halleluja. Poďme ho chváliť. Ešte poďme chváliť a ďakovať mu. O, Ježiška, máš tu? There's no point.
Hallelujah.
počuj chvál, tvoj Pán pánov zvíťazil a tretieho dňa vstal. Raduj sa, lebo si spasený, raduj sa, si zachránený. Halleluja. Christus llora, si antes premate. Christus llora, si antes premate. Me bendiga, me ibanagara. Christus llora, si antes premate. Me bendiga, me ibanagara. Christus llora, si antes premate. Christus llora, si antes premate. Christus llora, si antes premate. Ora, si antes me maté, le regresar, me iba a cantar. Jesús ora, si antes me maté, Jesús ora, si antes me maté. Jesús ora, si antes me maté, le regresar, me iba a cantar. Jesús ora, si antes me maté, le regresar, me iba a cantar. Jesús ora, si antes me maté. Já tu